Pán tréner, ako by ste zhodnotili dnešný zápas? No tak by sme potrebovali už tú sériu preher alebo 4 zápasov bez víťazstva. Získali sme len 1 bod zo 4 zápasoch a tie 3 za sebou sme prehrali, tak my sme všetko robili, preto sme sa snažili dobre pripraviť na supera z Trebišova, lebo čo bolo dobre, že sme dali rýchle 2 góly, aj keď super hrozil vždy rýchlymi protiútokmi. My sme dali potom 3. 4. gól a tak sme sa už, môžem povedať, uspokojili. Začali sme hrať viacej organizovane a sme si to ustrážili tento zápas. Pridali sme ešte 2 góly, aj keď sme potom jeden ešte dostali. Ale nebol to taký jednoduchý zápas so všetkými, ako hovorí výsledok. Ja si myslím, že pre Trebišov je to trošku krutý výsledok. 6-2, ale my sme tie góly dneska dali a tie góly, čo nám chýbali v druhých zápasoch, tak sme ich dneska tie šance využili. Takže sme veľmi radi. Verím, že to víťazstvo nás naštartuje i do ďalšieho kola. Som rád, že hráme doma a prijímame Trnavu, čo znova nebude jednoduchý super. Ale ľahkého supera ja som nevidel a ľahký super určite nebude.